Filip, mám na teba otázočku. Čo je najväčší kep, čo si počul o tetovaniach? No ľudia sa najviac boja, že keď ide kerkať sa žily, že sa im prepichne žila, alebo že sa im dostane atrament do krvi, ale to není pravda, lebo žily sú oveľa hlbšie, ak sa tetuje. Jimmy, čahoko, počúvaj. Čo je taký najväčší kep o tetovaniach, čo si počul? Asi s bielou farbou. Biela farba, že boli najviac. Neboli, lebo je to biela, ale boli to preto, lebo sa dáva na poslednú vrstvu tetovania. Keď tam prejdem modrou, červenou, žltou, oranžovou, to je úplne jedno. Stále to boli rovnako. Sebas Denzi, čo je najväčší kep, čo si počul o kerkách? Že sú doživotné, že sa nedajú nikdy odstrániť. To sa už dávno posunula. Čau Palino, počúvaj. Čo je najväčší kep? Kep? Myslíš čapica? Tak podľa mňa, čo ma teraz hneď prvé nápadne, nedávať si kerku v lete je mýtus podľa mňa. Keby si bol niekde v LA alebo niekde, tak si ju dáš tak či tak v lete. Ideš do Indie a neviem kde, kadekoľvek a dáš to tetovanie, takže to je pre mňa za mňa mýtus. Tomáš, počúvaj, mám takú otázočku. Čo je najväčší kep, čo si počul o kerkách? No, že keď si dáš kerku, tak sa budeš v noci došťavať. Nefollow.